Chceš byť súčasťou úspešnej show Československo má talent? Zapíš si, že castingový víkend je 21. a 22. marca. V sobotu ťa čaká Bratislava, Košice, Prievidza, Liptovský Mikuláš, Rimavská Sobota a Nové Zámky. V nedeľu ťa čaká Stará Ľubovňa, Banská Bystrica, Senica, Nitra, Žilina a Prešov. Príď na casting a ukáž, čo vieš. Viac na csmatalent.sk.